Čiže venoval som sa tomu už od prvých, samého začiatku 90. rokov a zavádzal som dosť veľa nových metodík, najprv v prípade akutnej bolesti u nemocničných pacientov a potom následne teda to už boli pacienti s chronickými bolestiami, lebo tých tiež nedalo sa im vylúčiť. A množstvo tých pacientov narastá vzhľadom na dosť pokrútené životné štýl veľmi často. Bolesť, musíme ju rozdeliť na akutnú bolesť a na chronickú bolesť. Akutná bolesť je symptómom, ktorý informuje organizmus o nejakom poškodení, buď reálnom alebo potenciálnom. A potom následne organizmus je schopný reagovať na práve tento stimul. Chronická bolesť už stráca informatívny charakter. Chronická bolesť je taká bolesť, ktorá trvá buď dlhšie ako 3 mesiace, alebo je to bolesť, ktorá je neobvykle dlhá už po bežnom poranení, napríklad, ktoré by malo trvať za normálne okolnosti oveľa kratšie. To znamená, že keď si niekto poreže ruku a tá bolesť trvá pol druhá mesiaca, nie je to hlboká rana, potom samozrejme už zasahuje do chronickej bolesti. Takže bolesť, už chronická bolesť, nie je len symptómom, ale je buď syndromom, alebo samotnou chorobnou jednotkou, ktorú musíme riešiť. No, je niekoľko typov bolestí, ktoré sú veľmi frekventné v našej populácii. To nie myslím teraz Slovensko, ale celosvetovej populácie. Odkedy v našom vývoji sme sa postavili na zadné nohy, samozrejme, naša chrbtica trpí. Naša chrbtica je preťažovaná, naša chrbtica nás bolí. To znamená, že bolesti chrbtice sú veľmi, veľmi časté. Udáva sa, že až 90% ľudí, 90% populácií má bolesti chrbta alebo chrbtice v rôznom období svojho života. Čiže dá sa povedať, že to je naozaj najčastejšia, najfrekventnejšia bolesť. To je prvý typ bolesti, práve takýto s takým častým výskytom. Ako ďalšie typy bolesti môže byť to bolesť u pacientov, ktorí majú cukrovku, čiže diabetická polyneuropatia. Vzhľadom na epidémiu cukrovky, ktorá rastie, ktorá ide do veľmi vysokých čísel, množstvo pacientov narastá a veľmi často intenzita alebo nevyrovnanosť cukrovky nie je spojená práve s výskytom bolesti u takýchto pacientov. Môžu byť aj pacienti, ktorí majú vyrovnanú cukrovku, ktoré majú relatívne nízke hodnoty glykémie, ale môžu mať práve polyneuropatiu, diabetickú polyneuropatiu. To znamená, že toto je ďalšia skupina pacientov, ktorí majú bolesti. Samozrejme, ďalšia skupina bolesti sú to bolesti reumatického alebo reumatoidného, tak by som to nazval, charakteru. To znamená bolesti, ktoré sú buď spojené s reumatickou artritídou, s rôznymi typmi artróz, čiže degeneratívnych ochorení kĺbov. Tým, že sa hýbeme celý čas, samozrejme tie bolesti sa prejavujú prakticky stále. Najčastejšie pri osteoartróze sú to bolesti malých kĺbov, sú to bolesti kolien, bolesti bedrových kĺbov. To znamená, že toto sú ďalšie typ bolesti, ktoré je veľmi frekventné. Samozrejme, bez bolesti je možné žiť a tak aj žijeme. Samozrejme, nie je myslené tým, že absolútna alebo totálna absencia akýkoľvek bolestivých stimulov. Bolesť, tú najbežnejšiu bolesť, ktorú my vnímame, tento typ bolesti je sprostredkovaný špeciálnymi receptormi bolesti. To znamená, už tlak s istou intenzitou alebo teplota nad 45 stupňov vyvolávajú na bolestivé stimuly. Samozrejme, keď niekto nemá ani v tomto prípade žiadny pocit bolesti, obvykle takí ľudia, deti by sa dalo povedať, žijú veľmi krátko, pretože keď neboli, budú strkať prst do ohňa, pretože ich to neboli. A nemajú vôbec pocit bolesti. Je niekoľko vo svete známych, dospelých ľudí, ktorí nemajú práve pocit vnímania bolesti. Čiže tá bolesť je potrebná, má informatívny charakter a pokiaľ nebudeme absolútne vnímať žiadnu bolesť, môžeme už v detstve zahynúť, pretože budeme robiť také veci, ktoré nikto iný jednoducho nespraví, lebo ho to bolí. Algeziológia
nie najnovším alebo najmladším odborom medicínskym. Algeziológia už má dosť veľa rokov. To, že na Slovensku bolo v podstate jediné centrum pre bolesti v Martine ešte otvorené v 80. rokoch, alebo na konci 80. rokov, to neznamená, že vo svete takéto kliniky, také centra neboli otvorené skôr. To znamená, že práve tieto centra liečby bolesti, tak ako naše centrum liečby bolesti, sa špecializujú na liečbu bolesti takých, s ktorými nevedia si poradiť iní odborníci. Preto tí pacienti končia u nás. Naše centrum, Pain Clinic, sa zaoberá práve bolestiami a takými typmi bolesti, pri ktorých je potrebná aj intervenčná diagnostika. Intervenčná diagnostika je tu taký typ diagnostiky, pri ktorej pomocou skrátené, teda pomocou malých množstv lokálneho anestetika aplikovanej do tých miest, kde vznikajú bolesti, sme schopní určiť presne to miesto a tú príčinu vzniku bolesti a potom následne už liečiť. Aj športovcov, aj mladých ľudí, aj starších, aj dospelých, aj dôchodcov. Kým pacient má bolesti, sme schopní ho riešiť. Samozrejme je otázka niekedy cost a benefit. To tiež treba si zvážiť, ale samozrejme pomoc a utlmiť bolesť, myslím si, že to je malo byť povinnosťou každého lekára, takže pre nás teda, vzhľadom na to, že to liečíme, je to priorita. Netreba nikdy čakať do samého konca. To znamená, netreba čakať vtedy, keď už nepomáha nič, keď už ja si sám budem sa liečiť, budem si dávať nejaké lieky a potom sa budem čudovať, že jednoducho žije zaberá. Treba vyhľadať odbornú pomoc skôr, treba nájsť príčiny, ktoré veci sa dajú vyliečiť, dalo by sa povedať, alebo zablokovať pokračovanie samotného ochorenia, ktoré vyvoláva bolesť. No pokiaľ niekto príde už neskoro, alebo už po dlhej dobe trvania bolesti, jednak prejde tá bolesť do takého chronického štádia, kde dochádza k zmenám osobnosti, k zmenám v rodine. Čiže netreba to zanedbať v žiadnom prípade. Treba vyhľadať tú pomoc vtedy, keď jednoducho niečo nás bolí, ani rehabilitovať, ani cvičením, ale vždy treba sa snažiť a rehabilitácia je vždy súčasťou liečby v každom prípade.